Sú radi, že môžu prestriedať, ale musia si dať pozor, pretože Švédi okamžite útočia. Elofsson. Pomerne nízky obranca, ale veľmi dobrý Korčuliar. Ďalší švédsky gól je na svete. 2-0. Teší sa s číslom 29 Olle Karlsson. Presadil sa ďalší hráč Vachio Lakers a tamojšej juniorky Olle Karlsson. 16-ročný mladík. Center prvého útoku, teda zvyšuje na 2-0. Asistenciu si pripíše. V útočnom pásme nepobudli. Isaksson. Opäť tento hráč. Hermansson. Isaksson, Hermansson a dobrá pozícia. Ešte na dorážku. Švédi vyhrávajú 5-3. Elton Hermansson si určite gól zaslúžil za dnešný výkon, hlavne v tretej tretine. Opäť Hermansson. Ešte 20 sekúnd majú Švédi v presilovej hre. Teraz sa už usadili v našom obrannom pásme. Holmertz. Ten dnes nie je úplne viditeľný v útoku. Isaksson. Elofsson nabil na strelu z prvej. Švédsko vedie 4-0. Teší sa Elton Hermansson. Tretí gól na turnaji pre... Oslabenie týmu. Neboli sme pod takým tlakom, aby sme potrebovali takto vyhodiť. Takže Švédi navyše vyhrali boli Elofsson. Vymienia si miesto s Holmercom a prihrávka na strelu z prvej gól. Hermansson zvyšuje na 6-0. Druhý gól Eltona Hermanssona v dnešnom zápase. Švédi to rozohrali na strelu z prvej. Rozohrávka krížom cez vlastné obranné pásmo. Dobre bol postavený Ludvík Andersson, ktorý tozachytil a mohol zakončovať. Následný pokus z otočky. Krásne sa presadil Axel Elofsson a Švédi sú naspäť vo vedení. Prvý turnajový bod pre Axela Elofssona. Už som hovoril o tom, že rozdával asistencia to vo veľkom. Tu sme ale videli, aký schopný vie byť aj sám ako zakončovateľ. Najproduktívnejší obranca v skupinovej časti. Teraz aj Hermansson počkal na to, kým sa rozostavia jeho spoluhráči. Samozrejme dlhá 5-minútová presilovka, kedy tie zakončenia vôbec nemusia byť zbrklé a Švédi si môžu dopriať čas na rozhýbanie defenzívy aj brankára Gamalsa. Hermansson to už z takejto pripravenejšej pozície vyskúšal. Následne si pozíciu sám pre seba pripravil Axel Elofsson a znižuje. Hovoril som už dnes o tej vyše 40% úspešnosti presilových hier švédskeho mužstva v skupinovej časti. Dnes zatiaľ tejto povesti trošku 3 korunky ostávali dlžné. Tu ale Axel Elofsson prestrelil brániacich hráčov aj golmana a strieda svoj druhý gól v zápase. Zároveň druhý na turnaji. Vyhrajú boli v útočnom pásme. Absolútne plná dôvera pre švédskeho centra. A Max Isaksson svojho supera pretlačil. Je to aj palebná pozícia a vyrovnávajúci gól! 5-5. Trafil sa Markus Nordmark. Elofsson hľadá priestor, ktorý by sa mohol otvoriť. Následne sa snažil doň vykúzliť prihrávku. Tu Fíni eliminovali, ale napriek tomu nestrážili priestor pred svojim bránkoviskom dostatočne. A je to gól Markusa Nordmarka. Hat-trickový hrdina dnešného stretnutia posiela Švédsko do finále Hlinka Gretzky Cupu. V tom švédskom, pri ktorom sa veľa poukazovalo na absenciu Stenberga a Bjorka, dvojice najperspektívnejších hráčov pre najbližší draft NHL.
Oštartoval nám teda finálový súboj Hlinka Gretzky Cupu na Trenčianskom zimnom štadióne medzi Švédskom a Spojenými štátmi americkými. A otvára sa nám prvým gólom dnešného duelu. Elton Hermansson po 10 odohraných sekundách This is only one part of Canada. It's still afternoon if you're tuning in from north of the border. One-timer, he scores! Come on, an absolute ripper. Top cheddar, no chance for Timmerman, and they regain the lead. Attempts caught. Nordmark works it across there to Eriksson. Back to Nordmark, delays, fires, he scores! Carries in, trying to step around Bodie Leyland. Elofsson carries on. Bartolson, Elofsson, traffic, scores! Just what the doctor was looking for. Sweden on the board as Axel Elofsson has his first of the... Elofsson fans, has it again, feathers it, command, finds Erath, he scores! Upp och tillbaka. Ja, gör det bra där. Berghammar. Felix och Elofsson. Ja, där sitter den. Bra skott. Ganska sjukt tror jag Laring alltså. 1-0 Örebro. Ett reduceringsmål. När man har... Nej, det får man inte utan det blir väl ett mål till här. Ja, mycket vackert lyfter man in 5-1, slänger sig Maja men det hjälper inte. Du